deň. Počúvate podcast redakcií. Moje meno je Veronika Fontová a dnes sa budem rozprávať s herečkou, spisovateľkou, podnikateľkou Krisnou Tormou. Dobrý deň. Dobrý deň, Veronika. Ďakujem za pozvanie. Vo štvrtok budete v Bratislave modrovať opozičný protest. Už to bude váš druhý v rade. Prečo to robíte? to je zaujímavá otázka. Musím povedať, že som nad tým nerozmýšľala. Že mám, beriem to ako samozrejmosť, že keď ma oslovili či by som... Nie, oni vlastne najprv chceli, aby som mala prejav na tom druhom proteste a potom vlastne zistili, že nemajú ani moderátora alebo ochorel, tak sa ma opýtali, či by som to teda nemoderovala a som povedala, že áno, prídem. Ja Takže som... tam, tam akože to je aj celé, čo vám na to môžem odpovedať, lebo to nemá... Tam som nerozmýšľa skrátka je to... Som rada, že môžem týmto prispieť a je to pre mňa čest, že ma oslovili a veľmi si to vážim a je to pre mňa veľká zodpovednosť a niekto vie byť možno finančný sponzor niečoho niekto vie uvariť čaj, tak ja to viem odmoderovať, takže každý, čo vie asi. Ja sa pýtam možno aj preto, lebo sú ľudia, ktorí otvorene povedali, že odmietli pozvanie, napríklad to bol študent právnickej fakulty Marek Janiga, ktorý bral, že nechce ísť na opozičné protesty, aby nebol spájany s politikou. Tak možno aj preto sa pýtam, že či ste vy nad tým nejakým spôsobom nerozmýšľali inak, lebo áno, ste aktívna možno v iných protestoch, ktoré boli organizované občianskou spoločnosťou, ale či to bolo teraz iné? hej, my sme na ten prvý protest vlastne ani nešli, ale akože ani sme nemohli, lebo sme boli chorí, ale aj sme si povedali, že to nepôjdeme. My, akože ja a manžel, teda manžel a ja by som bola slušná. Uh, že, že, že presne sme si povedali, že, čo je teraz, že, čo za to deje, že, že tak sme aj tak povolili po voľbách, nejak už sme neboli takí strašne aktívni ani v tom sledovaní na chvíľu, ako keby sme potrebovali ten pokoj, ktorý práve asi v tomto období nie je úplne adekvátny vzhľadom na situáciu, ale presne sme si povedali, že nie, že tak a ešte, že to robí, že, že PSK, že dobre, ale že tak ešte aj, že SASKA a KDH, že, že to asi prosto, neviem, nepôjdeme. Potom sme vlastne videli, koľko je tam ľudí a sme si to pustili a vlastne sme si povedali, že škoda, že tam nie sme, pretože áno, ono to môže byť odstrašujúce, aj si myslím, že pre veľa ľudí je, ale myslím si, že vyhybať sa politike e, nie je úplne múdre, pretože už je všade a vlastne s ňou súvisí všetko, čo sa to bude diať od toho, že či môžem bez ukradnúť ukradnúť auto. <laughs> že áno, čiže to už sú také veci, ktoré tak Zasahujú okato do života, že sa nedá si povedať, že človek môže byť úplne apolitický. Druhá vec je, že si myslím, že sú strany alebo sú ľudia, ktorým sa treba jasne postaviť a sú to teda politici, takže to sa tiež nedá politicky. A tretia vec je, a ešte tre, štyri sú asi tie veci, čo mi napadajú, tretia vec je tá, že my ako občania sme neboli schopní zorganizovať si tento protest. Ja súhlasím úplne s tým, že by sme to mali urobiť my, ako že by to malo ísť z ľudu že by sme mali sa stať všetci na chvíľu nejakými občianskými aktivistami a ak aktivistkami, ale my sme to fakt neurobili. A, takže teraz spätne to vyhodnocujem tak, že som vďačná opozícii, že to robia. A štvrtá vec je tá, že tiež ma vyrušuje tam niektoré veci a niektorí ľudia, že mi to nie je úplne uh, príjemné, ale povedala som si, že toto je asi situácia, kedy musíme vypnúť tie ega, aspoň tí, čo to vieme, a, a keď bojujeme v takomto marazme alebo v takejto vyhrotenej situácii za spoločnú vec, tak e, asi to by malo byť prednejšie ako to, že s kým tam stojím, lebo my teraz nebo, nebojujeme e, za, za rozdielne témy, za rozličné témy každý, ale za jednu a v tej máme rovnaký názor, takže tak toto vidím. Hm, takže vy máte nejaké možno slovo v tom, ako tá dramaturgia bude vyzerať, nie. že kto tam vystúpi a podobne? Nie, nie, nie vôbec, vôbec. Uh, to, to s, tým, s tým nemám nič spoločného. To mi, to mi len povedia, že kto tam teda bude, a, a, ale v tom zákulisí teda som aj, aj sa s tými ľuďmi niekto rozprávam a tak ale... Nie, nie, ja som tam naozaj iba moderatorka. V podstate, ja som tam úplne apolitický. <laughs> ja s tým vlastne nič nemám, ja to len moderujem. No sa pozrite možno na to, že čo vás na Slovensku najviac štve, že je možno tá vec číslo jedna práve špeciálna prokuratúra a to, že by sa malo zrušiť? <laughs> čo vás na Slovensku najviac štve je veľmi dobrá otázka, koľko máme času... <laughs> Takých 30 sekúnd na to máte. Možno ja, možná ja si myslím, že ma neštve špeciálna prokuratúra najviac, lebo to už je len prosto akože ďalšia vec do radu, že to začalo niekde úplne inde a ja som teda občiansky aktívna dlhé roky a, a, vlastne robím aj podobné moderovačky dlhé roky a verejne vystupujem znášajúc hate. Ale čo ma najviac štve, ja to neviem ani pomenovať, prosto ma to, ktorým, akým smerom ideme. Slovo smer nebolo zvolené náhodne. A hlavne si myslím, že mi aj vadí to, ako sa, ako sa ľudia stali pasívnymi a stávajú sa pasívnymi v týchto témach. Ja nemyslím teraz tohto študenta právnickej fakulty, ale, ale že povedia, že oni chcú byť apolitickí. A ja si prosto naozaj myslím, že sa to teraz nedá. Že, že tých vecí už je tak veľa, čo máš štvu, že to už je skrátka jeden politický balíček. Mm. Lebo Napríklad pred voľbami, alebo aj tesne po nich, vlastne mnohí komentátori nepredpokladali, že práve téma trestných sadzie po prípade úradu špeciálnej prokuratúry budú tie, ktoré dokážu priviesť do ulic nielen Bratislavy, ale aj ďalších a tak o desiatich miest tisíce ľudí a že naozaj, že, že tie počty viacerých prekvapili. Že čím to podľa vás je, že takáto téma, ktorá je vlastne zložitá, mnohých ľudí sa možno priamo nedotýka, ale dokázala vlastne tých ľudí priviesť do tých ulic? Ja si myslím, že veľa ľudí ani presne nevie, čo je za tým Zrušením špeciálnej prokuratúry. To neviem, či vy ste mali ten rozhovor s tým s, s pánom, ktorý Danko. pracoval v Nake. Áno, s pánom Áno, áno. A tam to bolo napríklad strašne dobre vysvetlené vlastne celé. Ale to boli tiež veci, ktoré som ja, ne, ja úplne presne nevedela. Akože, každý vidí nejakú časť toho. Ja si myslím, že možno to už bola akože posledná kvapka. Podľa mňa nebola posledná, ale na zatiaľ bola posledná, že, že to už bolo jedno, čo by urobili. Že skrátka už to ľudí do ulic vyhnalo. Že aj to bola, lebo keď si zoberiete akékoľvek stretnutia pred voľbami, tak to boli viac menej pozitívne, stretnutia, kde človek išiel s tým, že chce niekoho podporiť a vlastne potom prešli voľby dopadlo to tak, ako to dopadlo a ešte sa vlastne čakalo na to teda ako e, dopadne koalícia e, ako na to zareaguje hlas a jedno s druhým každý mal ešte tie zbytky nádeje ale potom, to, alebo ja neviem, či by to bolo dobré hej, akože len vtedy sa tak nad tým rozmýšľalo, že že by to teda Pelegrini nemusel dávať na, naspäť dokopy so smerom a tiež to veľa ľudí považuje za takú nejakú zradu alebo sklamanie, keď sa to podľa mňa dalo čakať. Monika Beňová naznačila. Ale, ale že, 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 toto je naraz už, akože, už toho bolo tak veľa, už to bolo tak vyhrotené, že v ľuďoch si myslím, že už ten pretlak toho, že s niečím nesúvisia, bol tak naakumulovaný, že či by to bola špeciálna prokuratúra alebo niečo iné, síce čo je rovnako vážna téma, no neviem, ani mi nenapadá, no asi vlastne nič. No. Lebo presne keď si teraz, jak tu vidím to kočné v tej báze na, na tej karikatúre, tak si hovorím, že, že veď my sme tam ale predsa stáli na tých námestiach, Aj pár keď sa to toto všetko dialo pred pár, pred pár rokmi vlastne to, že Kočner je bolo. A, a, a že vlastne aj Fico odstúpil a tak ďalej, že to boli zkrátka veci, ktoré boli tie veci, za ktoré sme bojovali a naraz je to tu celé naspäť, že to nie je proste možné, že po tak krátkej dobe, vieš, viete, pardon. A rozumiem, no, vtedy tam bolo na začiatku vražda Jana Kuceka a Martiny Kušnírovej, že to sa mohlo vnímať ako taký možno aj emocionálny bod, kedy ľudí to privedlo do ulic, teraz nám možno chýba, že je to možno teda viac o tej frustrácii spoločnosti, tak to vnímate ako možno o tej, o tej veci, ako... Konkrétne vlastne pri špeciálnej prokuratúre? No tak ja, to je to, čo hovorím, že, že, podľa mňa veľa ľudí nevie, že čo to všetko, ani ja to neviem všetko, že čo to obsahuje, ja som, ja som to nečítala, je, iba ma na, mňa napríklad na tom fascinuje to, ako rýchlo to bolo všetko už pripravené a už asi ako dávno a tak ďalej, ale že ja len chcem nadviazať, že ono to vlastne súvisí, že my sme tam stáli za toho Jana a Martinu. My, my sme stali na tom námestí a teraz ako napríklad, dajme tomu končnej napustia, hej? Že, že vlastne to je ako keby stále tá istá téma to je stále tá istá téma, ktorá len už je inde, ale je to, sú to stále tí istí ľudia, proti ktorým tam stojíme. V princípe nie. A moje deti stále kričia, že chutí nám pizza. Aj tam vtedy, aj teraz. Chutí mi pizza. Takže každý má z toho nejaký zážitok keď sme pri tých zážitkoch, vlastne, práve pri takýchto protestoch, kde prídu tisíce ľudí, je možno taká, že neprenositeľná tá emócia, ktorá je. Vy to máte ešte inak, lebo ste na tom pódiu a cítite z druhej strany tú emociu, že, aké to je pre vás? Aká je tá, možno, možno, ten pocit, že tam vlastne stojíte pred takým veľkým davom za vec, ktorú asi, a ktorá vás asi spája, že napríklad pomáha vám to prekonávať tú frustráciu po voľbách, ktorú ste už viackrát opísali, ktorú ste mali? Áno, pomáha. <laughs> ale myslela som si, že ja som, taká, ja som dosť taká naivná a taká slnečkarská a ja sa tak vo všetkom hľadám to dobro a tak poďme si všetci pomáhať a ľúbme sa. A... Takže ja vždy tvrdím, že umriem na naivitu, ale išla som s takým odhodlaním na to námestie, to bolo ešte na námestí Slobody vlastne ten druhý protest. A išla som tam s tým, že, že sa strašne teším, vlastne, že sme sa tam stretli a že teraz tú silu zase spoločne zažijeme a že verím, že nám to vzájomne pomôže, pretože keď sa stretne toľko ľudí s rovnakým problémom, tak to je už terapeutická veľká skupina a myslím si, že aj to, že tam vidíte tých ľudí, že prišli, že naozaj, naozaj si dali tú námahu, lebo tak zase nie je to úplne... V zime sa vám moc nechce závok, kam nám deti. To je kopec praktických vecí. Musíme odísť kurz práce a tak ďalej. Ale prišli tam. A že vlastne boli to ľudia, ktorých plus minus trápilo to isté a naraz, keď ste tam tak spolu, tak určite to dodáva nejakú nádej tej bezradnosti, ktorú pociťujeme. No a to, s týmto som tam teda išla. Ale musím povedať, že keď som prichádzala na, na Meste Slobody, tak uh, to nebolo žiadny... žiadna emocia. Hm. Normálne suchopádna myšlienka, že zase sme tu. Zase sme tu. Ja som tam stála, na, som čítala prejav, čo bol protest teda za slušné Slovensko, pochod, ja už neviem, kto, čo je ktoré, ale za slušné Slovensko ja som tam čítala, som mala ešte, že syna v nosiči. Čiže to bolo naozaj nedávno. Ja rozumiem, že ľudia zabudnú na na historické udalosti, ktoré sa stali pred 50 rokmi alebo ich prosto nezažili a babička, ktorá im o tom zvykla rozprávať, už nie je medzi nami takže už sa im to nepripomína tak si to musia zažiť znova, nech sa páči ale naozaj, pár rokov takže do mňa skôr vstúpil hnev že, že zase sme tu a normálne som to brala ako úplne racionálnu akože vec, že no tak ideme to znova urobiť a potom pôjdeme znova, keď by treba znova v práci hovorím, že keby sme si z toho už konečne zobrali nejaké ponaučenie no. Ja som, to, boli tu ako, že protesty za slušné Slovensko, potom prišiel pochod za Matúša Juraja, ktorý si napríklad moderovali. Ah, Dobre, to protesty. Ja Prepačte, ja sa ospravedlňujem. To je úplne v pohode. Ale že, že, čo vám to vlastne ešte dáva? Ísť no. tam znova. Akože, že čo vám dáva to odhodlanie? Chápem, že ste na tom prvom možno neboli, ale že, že, že prečo sa tomu vystavujete opäť? Ja to považujem ako, že na jednej strane za možnosť a prosto prejavu mojej slobody. A to, že môžeme prejaviť slobodne svoj názor, že za, tam ja stojím, za týmito myšlienkami alebo za, za týmto, čo chceme docieliť. A druhá vec je, že to považujem aj akože nejak vnútorne za nejakú svoju občianskú povinnosť. Že ja nebudem sedieť niekde v krčme a nadávať s kamarátmi na to, ako sa to tu džube zase celé a neviem čo. Ja chcem, aby ma videli, že som tam išla. Ja chcem, aby ma bolo počuť. Pretože, pretože to je moja povinnosť e, prispovedať, keď sa mi niečo nepáči, nie? že, že nenadávať na to v tichosti. Tak, tak toto mám, pre mňa je to... Ja si neviem predstaviť, že by som tam nešla. To sú, to sú pre mňa úplne zle smerované otázky, lebo pre mňa je to taká samozrejmosť, že vlastne na to neviem odpovedať. No. Tak budeme to skúšať, kým sa to dá. No. Tak väčšinou v rámci histórie sa to vždy nejak podarilo, aspoň niečo a ak sa nepodarí, tak stále je šanca, že sa to ešte niekedy podarí. Nie? No ale keď ste hovorili o tom, o tom pochode za Juraja Matúša napríklad tak to tiež mi dalo moderovaciu zážitkovú látku tak vysoko, že vlastne už, už má plné meste ľudí spievajúcich hymnu, nevie, tak, nevie mať z toho takú tú emóciu, ktorú by som si akože mohla užiť, že sa to deje a že nemyslím, že akože ja som na pódiu, oni sú podobnú, ale, ale z, to, z tej spolupatričnosti, že, že naozaj na tom pochode za Juraja má tuša, to bola, to bola taká situácia že na to nezabudnem do konca svojho života. To, to bolo najstrašnejšie, čo som kedy v živote asi takto hromadne zažila a zároveň to bolo najkrajšie, čo som v strašnej situácii zažila. To bola taká sila, ako tam chodili tí Jurajovi a Matúšoví kamaráti, ktorí boli úplne mimo, ktorí strašne plakali prosto. Teraz sme sa všetci báli, lebo veď to tým, že sa aj, to sa aj predsa vy to ako žurnalistka viete, že, že sa nemá o tom takto hovoriť, že nemá sa to nemajú sa zverejňovať tie všetky veci a tak ďalej, že to zvykne inšpirovať ďalších ľudí k tomu, aby urobili uh, niečo podobný podobné. skutok, alebo alebo skrátka by aspoň podobne rozmýšľali aby ako keby sa im to tým skutkom niekoho iného zlegitimizovalo alebo im to dalo návod a vlastne to sa vtedy dialo dosť masívne v médiách a my sme sa naozaj báli lebo tam vykrikoval kade kto, my sme sa báli, že, že aj tam nás príde niekto napadnúť, že to už bola naozaj takáto vyhrotená situácia, lebo skutočne zabili dvoch nevinných ľudí, takže to bolo, to bolo strašné. To bolo, tam niekto začal skričať napríklad v istom momente a Erik uh, Ero teda spieval a teraz všetci sa tam začali obzerať a to vyzeralo, že naozaj tam niekoho bijú alebo že niekto tam robí zle vlastne pod obchodným domom Dunaj tak Erik prestal spievať ja som prišla za ním, začala som ako moderátorka zisťovať, že čo sa stalo lebo oni nás vlastne aj takto ešte ma vždy nabrifujú, že čo v prípade niečoho mám robiť, že za mnou prídu policajti, ja, akože ja mám ja som normálne nabrifovaná že čo by som mala približne akože urobiť a teraz to musíte vlastne vyriešiť z toho podia, lebo vy ste vlastne jediný človek, ktorého oni počujú Teraz vy ich moc nepočujete, ale nakoniec teda to bolo, že niekto tam zamdlil alebo takže volali sanitku a sa to hneď vyriešilo. Ale ten strach, ktorý bol tých pár sekúnd, že nevieme, že, či tam niekomu neublížili, to naraz akože to bolo tak prítomné, že to je až desivé vlastne. Že to je desivé, že my sa tu bojíme byť len tak na námestí, kde sme prišli sa postaviť za, za komunitu ľudí alebo aj za dvoch ľudí, ktorí zavraždili a máme strach, že ideme prejaviť svoj názor bolo to také, že, že, skúsenosť, alebo napríklad podobný strach pocitujete aj teraz? Teraz nemocím už to... žiadny strach. Som, ja som vymakána hejtermi za dlhé roky, ale vtedy to bolo, až vlastne ten Erik prestal spievať a ten, ten strach v jeho očiach, ja som ho iba objala, potom to začalo znova a my sme napríklad odstedy priatelia. My sme sa nikdy nestretli predtým, ale toto bola tak hlboká Skúsenosť. Situácia, skúsenosť, ktorá nás vlastne úplne spojila. Nie, ne, nemám vôbec teraz strach, akože tak jasné, že sa môže niečo stať a jasné, že sa mi všeli ako vyhrážajú a, a toto, ale tak mám pocit, že zrovna na tom námestí je nás dosť veľa pokope, takých, ktorí by mi pomohli alebo by sa nie? Mhm. Tak. Že skôr je to o tom, že čo vás bude čakať doma v, v online priestore? priestore? No to bude, no. To, to bola jediná iná vec, keď ma teraz volali uh, moderovať ten druhý protest, uh, tak hovorím manželovi, že teda ma volali a on hovorí, že super, že tak choď a ja hovorím, že vieš čo, ale že prvýkrát si hovorím, že či sa mi chce. Lebo teraz mám taký pokoj po tých voľbách, lebo vlastne som ani toľko nepublikovala v týchto témach, aj som si dala takú pauzu pred tou hyperaktivitou, ktorú som mala pred voľbami, že ja neviem, či, či to vlastne chcem znova celé, tie, tie hejty a, a, to, že budem na všelijakých stránkach, kde som pomaly ako wanted a kde ma hejtujú. Ja napríklad viem podľa čísel e, tých dosahov na sociálnych sieťach, či si ma zdieľali v nejakej skupine, lebo to, to, sú, to sú síce pozrení. A podľa toho to vždy viem, že som niekde evidentne bola a potom vlastne prídu tie hejty. Takže akože to nie je strach, čo mám, len je to otravné už prosto. Je to otravné. Dobre, a napríklad po tom prvom proteste si to zažili? Že, že... Jasné. Po tom druhom. No, teda to... tom, čo som moderovala. Ano. No, jasné. Okamžite. Okamžite to išlo. A ešte som dala také video, iba ako ľudia spievajú hymnu, mm -hmm. ako sviete telefónmi a bolo to, to, bolo naozaj ve veľmi pekný okamih spolupatričnosti a, a, nádeje. To som iba dala. Nič viac tam nebolo. Niečo som dala, že láska z inak dlžou nenávisťou alebo myslím, že to som tam napísala. No to ma viete, koľko videní. to, je tam nie, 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 na tom videu, ale Viem, že sú všelijaké stránky na Facebooku, že my, čo sme volili toho a toho, my, čo sme uh, proti, proti progresívcom, Akože veľa ich tam je. A to oni nás tam dávajú vlastne na tú stenu hamby a potom vlastne tí ľudia prechádzajú na tie naše profily. A... Máte pocit, že sa máte na koho obrátiť v takých chvíľach, že máte vôbec chuť akože uh, nahlasovať to policii alebo po prípade, ak to nie sú priamo vyhrážky smrťou, tak uh, posúva to niekomu, kto by toto vedel vyriešiť, aby sa to vlastne u vás neopakovalo? Že máte, máte niekoho, ku ktorom, komu by ste možno mali dôveru a vedeli ste, že toto môžete, môžete posunúť, ďalej. Aby, sa to, aby, aby toho nebolo tak veľa? Rozumiem. Uh, tak ono sa hlavne stalo to, že po tých voľbách je to ešte viac. Lebo predtým, predsa len akože mm, nebo, neboli také ostré útoky na tých, ktorí volili liberálne, demokratické strany. Uh, ale po tých voľbách sa ten hate a tá nenávisť ako keby zlega, zlegitimizovala. A zároveň by tí predstavenia, pred, predstaviteľia koaličných strán, by to asi všetci vidíme, komunikujú takýmto jazykom plus minus, veľmi, by som povedala, takým neslušným a agresívnym spôsobom. A vlastne tak tých voliči si povedali, že tak super, tak už teda môžeme asi... A niektoré, niektoré, popudy som poslala samozrejme na policiu, ešte sa to ale neriešilo a inak iba blokujem. Lebo ja si nemyslím, že tých ľudí sa zbavíme. Ja tam mám napríklad ľudí, ktorí si stále vytvoria nový profil a stále tam znovu idú. Čiže to je úplne zbytočné. To, kedy si ma to trápilo, teraz to už iba mažem. Lebo čo mám robiť? A ešte si tak hovorím v rámci môjho slnečkárskeho zmýšľania, že tak snáď nakričal na mňa menej zbije svoju ženu večer, tak že si tú frustráciu na mne nejak vybil, by lebo tak to asi nie sú úplne šťastní ľudia, si tak myslím. Že... Tomu rozumiem, len na druhej strane, že jedna otázka je, či sa dá na to zvyknú, čo teda vravíte, že ja. asi áno, ale či by sme si mali? Že či mm. práve možno, že taký ten, akože taká, kvázi pasivita v tom zmysle, že vlastne zablokujete toho človeka, ktorý si vytvorí x ďalších účtov, že vlastne sa to, lebo teraz o tom rozprávam s vami, pred pár dňami som o tom rozprávala s predsedničkou študentskej rady, že ako keby každý, kto nejakým spôsobom verejne vystúpi za podporu napríklad Špeciálne demokracie napríklad ktorý... už iba demokracie. stačí. Tak vlastne sa s tým stretáva, že vlastne už skoro nie je človek, ktorý by, ktorý by nevedel uh, o takýchto nenavistných správach, ktorý by toto nemusel riešiť. No, akože ich mi, ich mi je ľuto, ale ja to mám dlho, lebo, lebo a, a teda nie som pasívna, ako ste povedali, to, to hneď vysvetlím, ale ja to mám dlho, pretože ja som uh, uh, lokálna miestna, ako to Čarska, celebritka, neviem, <laughs> kto mám nazvať, lebo je to fakt strašne trápne uh, 20 rokov na Slovensku a akože odkedy si ma všimol bulvár, odkedy som začala hrať a verejne vystupovať a tak ten bulvár vás na to pripraví ešte viac ako tí hejteri. Tam je proste absolútne legitimiz legitimizované že vás ponižujú, body shamingujú shamingujú, spiavam pod domom, aby videli, kto u vás bol akože to sú také veci, že že je to hrozne bolestivé zo začiatku, je to hrozné, lebo zistíte, že pod tý, nad tým absolútne nemáte kontrolu. Tam je napríklad jediná reakcia, len tá ignorácia, že, že naozaj už nedáte žiaden rozhovor, už nikomu nič nepoviete, ani sa nevyjadrite o tom, čo varíte na Vianoce. Proste nie, proste stopka, takže to, toto je cesta. U týchto uh, uh, virtuálnych hejterov na internete je to zase tak, lebo ja som to samozrejme riešila aj s mnohými psychologmi, psychologičkami, že naozaj im netreba dávať tú pozornosť. Čiže tam je to zablokovanie naozaj zmysluplné uh, a odstránenie prípadne toho komentára. Tam, áno, to, to sa teda odporúča, samozrejme, že takých drsnejších... Uh, si dávam, si screenshotujem a mám to teda odložené, aby som mala prípadne materiál, keby som to musela už teda riešiť nejak inak, čo sa mi teda fakt nechce, ale možno k tomu raz dôjde, keď vidíme, čo sa tu deje. No a nie som pasívna, pretože vlastne ja, ja, ja to používam na humor, takže lebo aj to je cesta, ako poukazovať. Samozrejme, že som kedysi poukazovala tiež e, rýpavými, nenavistnými odpovediami, ale už si nemyslím s odstupom času, že to bolo úplne správne ich provokovať a byť drzá tvárica, že ja som tá jediná múdra, čo teda som, samozrejme, ale už to tajím, <laughs> že, že si z toho robím srandu a vlastne ako keby tým humorom alebo proste poukazujem na, na, na to zlo. Na to, čo vám mm -hmm. Ale paradoxne, čím viac mi píšu z, zlé veci a že som progresívna štetka a neviem čo, tým viac inšpirácie prichádza že sme chceli založiť stranu EPS, progresívne štetky, to, to, to máme už taký plán, to by veľmi dobrá strana. Potom prípadne sa vám ozveme, či by ste nechceli vstúpiť, Veronika? Áno. <laughs> Myslím, že to budem musieť odmietnúť, ak som sa tejto práci, ale ale rozumiem. <laughs> Nie, ale tak akože asi už humor v tom marazme je jediná cesta a ďalšia vec je tá, že, že toto je pre mňa to, že som sa ozvala. Že si to nenechám líbiť. Mhm. Jedným z tých argumentov častých, ktoré, ktoré sa vlastne opakujú je to, že ste zaplatená, že, že to vlastne robíte len pre peniaze, či už to sú vlastne protesty, alebo keď ste moderovali napríklad uh, stretnutie pred voľbami pre Progresívne Slovensko, uh, tak ako to je s tými financiami? Je to pravda, sme uplatení. My to nechceme robiť, tak priznanie sme to čakali. Áno, očakali. áno, my sme chceli, boli teda nejakú fašistickú stranu, ale nakoniec sa takto teda dopadlo, že nám zaplatili títo viac. No a plus Myšoroš posiela peniaze vlastne už dlhé roky. Yeah. a teraz toto, toto vystrihnú si... iba že takto. takto a že priznala sa a už to vidím na tých e, alternatívach, či aké sú to občianských e, budete medieľa. mať veľa sledovateľov potom Áno, je to inak fajn, lebo oni si neuvedomujú, že vlastne tým ako mi to e, hejtujú a píšu mi tam tie hejty a chodia si to pozerať že mi naozaj zvyšujú ríč aj na spolupráce za čo sú tí ľudia, čo mi dávajú tie spolupráce veľmi vďační, takže ďakujem e, Ale nie, no je to tak no, Samozrejme všetky tieto protesty e, sú... sú pro bono, lebo ja som platená nádejou, že možno sa niečo zmení. A, a, je to, ako som hovorila, pre mňa samozrejme, za to by mi ja nenapadlo pýtať si peniaze. Za moderovanie takých talkshow, čo som robila PSK vlastne pred voľbami, uh, tak tam samozrejme to bolo za honorár. A však oni mali veľmi najtransparentnejšiu kampan, takže tam sa to dá aj pozrieť. A tam som si vypýtala vyslovene, že všimne, čo je naozaj tak, tak, taká smiešná suma, vlastne, aby som za to sa mohla najesť, keď som v Žiline, aby som sa mohla na to, za to kúpiť deťom večeru a, neviem, hej, čiže, a raz ísť do kina. Takže, takže to som si povedala, že zoberiem takýto symbolický honorár, práve preto, že som si uvedomovala transparentnosť kampane a... a a chcela som práve, že ukázať, som si ráža, že určite si to budú pozerať a chcela som ukázať, že naozaj to nerobí preto. Mm -hmm. Že tam som vlastne to chcela využiť ako taký komunikačný prostriedok, že, že to naozaj nebola zárobková činnosť. Ale ja sa to trochu minulo účinku, keďže sa to vlastne zrejme na tých kanáloch moc neukázalo, ako aká to No znamená. tak veľmi to akože nekriticky poňali, lebo keby chceli, tak by vedeli. No ale, ale, jasné, ale dostala som ponuku aj vlastne ešte strašne dávno, aby som moderovala moderžo smeru, to bolo ešte veľmi dávno, ešte som nebola v péš. <laughs> pardon uh, ale uh, tam teda povedali, že to je apolitická akcia, keď ma volali a že treba teda iba moderovať to mdž a že teda tam hlavný predstaviteľ strany bude iba chvíľu a že to je fakt úplne akože iba pre tie ženy a ja že nie, nie že takto v žiadnom prípade a na to sa z druhej strany telefonu ozvalo, že a to vás ani nezaujíma, koľko vám ponúkame a nespýtali ste sa? No, teraz to ľutujem, ale nespýtala som vás, že nie, bez ohľadu na to, koľko by ste mi ponúkali, tak nemám záujem moderovať túto akciu. Tak teraz nevieme, či by vás presvedčili alebo nie. Ja si myslím, že áno, preto som to radšej nechcela vedieť. Keď ste rali, že za to moderovanie máte možno ten dobrý pocit nádeje, že sa niečo zmení, tak... Keďže koalícia je na začiatku, asi málo kto predpokladá, že by po tých protestoch Robert Fico odstúpil zo svojej funkcie. Tak to asi neočakával. Alebo je vlastne aj veľmi nepravdepodobné, že by napríklad tie zmeny, či už v trestnom zákone, alebo na úrade špeciálnej prokuratúry neprešli. Ako to budete sprac spracovávať? Keď sa vlastne to, za čo ste možno chodili na tie námestia, za čo ste moderovali tie akcie, našli si čas, sa vlastne aj napriek tomu odporu stane. Nevadí mi to. Ja mám veľa frustrujúcejšie veci v živote. <laughs> A nema, nechodím tam s nejakým očakávaním. Akože jasné, že chodím, ale... Teraz, chodím tam s očakávaním, ale nie nejakým konkrétnym. Že, že sa teraz akože stane nejaký zázrak, to, to si vôbec nemyslím. Ja si iba myslím, že... Je fér vedieť, že niekto ne, s niečím nesúhlasí, že to fakt treba povedať. A, ho, a to hovorím aj aj mojim deťom napríklad, že to vždy treba povedať, keď sa vám niečo nepáči. Aj, aj vlastne však to je problém šikany a problém všetkých shamingov uh, a mýtu a všetkého, že, že vlastne my sa musíme ozvať, keď sa nám niečo nepáči. A považujem to za naše legitimné právo to zkrátka to, to urobiť a to je to, prečo tam chodím. A keď ja, to neočakávate, že to bude mať ten Ja neočakávam, že čo, no hm. tak možno postupne, alebo čo, ja, ja, skrátka, ja to skôr by bolo, že čo by bolo to, kvôli čomu by som tam prestala chodiť, hej, že ne, akože neviem vlastne, že čo, že by sa nedarilo, však to je jasné, že sa toto nestane hneď, veď e, aj kým, ja neviem, ja neviem, ja neviem, že robíme nežnú revolúciu, ale ale že, že kým, sa, kým sa udiali nejaké veci, tiež to strašne dlho trvalo. Toto nie sú veci, ktoré fungujú na počkanie nejakým zázrakom. To si musíme uvedomiť. Ja to chápem, že je to ťažké v tejto rýchlej dobe plnej rýchlych e, riešení a rýchlych správ a všetkého, ale ukážme sa. Akože teraz sa ukážme. Musí, musíme zotrvať. Dnes ja som stretla v obchode taký manželský pár seniorov, ktorí e, ma identifikovali napriek rannému času a hovoria, že mi strašne fandia, že čítajú moje články u vás venku a že úplne sa na to vždy tešia, že keď to vyjde a že chodia na protesty a že prídu aj teraz a že strašne držia palce všetkému a sme sa tam vyobímali a bolo to úplne že krásne a to sú možno také mikromomenty, ktoré tiež dávajú nejakú nádej, lebo čo tu akože budeme fakt ticho sedieť a pindať v krčme alebo, alebo prosto pôjdeme povedať, že toto sa mi nepáči Inak je to super, že aj napriek tomu, aké, sa, aké hlase počasie, a aké bude na tom procese, čo vlastne predseda PS Michal Šimečka hovoril, že dúfa, že to akože neodradí ľudí a dúfa, že, že sa nenaplnia tie koaličné... no, koaličné... Ti prídu. Vlastne, to sú tí ty... <hý putei> ja si prepačte, robím si srandu, nie, akože robím si už srandu, lebo ja už proste, jak môže počasie niekoho odradiť od toho, aby sa išiel postaviť za svoju slobodu. Tak lebo bude zima. A lyžovať by šli, nie? Takže majú, vypríte v kombinéze? Ja prídem v minisukni. <laughs> nie, no tak však sa naobliekame, to je úplne najmenej. Akože chápete, že to je, to je tak absurdné vlastne, že a dnes je zima, nepôjdem sa postaviť za demokraciu v mojej krajine. Dnes je na to naozaj zima, maximálne pôjdem vyvenčiť sa, alebo že... A- Ak, ako to je? že je to trošku... Dobre, takže sa neobávate toho, že, že tam, že, tam, prídete... Zimy a... Zimí sa obávam najmenej. <laughs> Nebojte sa, bude globálne oteplovanie. Protesty o 20 rokov bude oveľa teplejšie. OK, takže aspoň vy nemáte obavy za to. A vy sa vlastne aktívne ešte vyjadrujete aj k, k téme duševného zdravia, čo som sa vás chcela opýtať. A toho, že vlastne by sme o tom mali otvorene, otvorene hovoriť a nemali by sme to vnímať ako stýmu. A keď vlastne nastúpila táto, um, táto koalícia, ešte sa iba hovorilo o tom, kto bude aký minister, tak momentálny minister... sa spýtať na moje duševné zdravie? Nič moc. <laughs> minister životného prostredia Tomáš Taraba, vtedy keď mal byť ešte v časoch, kedy sa ešte zvážoval ako minister kultúry, tak odpovedal... Strašne vlastne, to je celé tak strašné. Ja musím dopovedať aj A vlastne um, kritizovala to producentka Vanda adamik A on na tú kritiku vecnú voči tomu, prečo by nemal byť ministrom kultúry, odpovedal, že vlastne ona je psychiatrický pacient, tak sa vlastne k nej nebude vyjadrovať. Mm -hmm. Čím vlastne naražal na to, že zverejnila, že, um, že uh, trpí depresiami. A, <laughs> Ako to vy vlastne vnímate túto ich, túto ich komunikáciu? Lebo jedna vec je, že možno podporujú, ako ste vypovedali, možno hejty a možno tu tie nenavisné správy, ale toto už je možno že ešte o niečo inde, pretože to sú ľudia, ktorí... To môže ktorí... strašne ubližiť niekomu. A vlastne on nie je jediný, samozrejme sú tu aj iní koaliční poslanci, ktorí takéto akože veci využívajú, že čo to robí možno s ľuďmi, ktorí majú reálne psychické problémy, ktorí riešia, že do aké miery je to stigma. Vy o tom hovoríte verejne, ale je tu veľmi veľa ľudí, ktorí o tom stále sa boja rozprávať. Čo, čo to pre nich znamená? No, to je strašné, veď. Potom poviem vám uh, taký príklad, ktorý možno bude odpovedou na tú otázku. A to je, že uh, ešte dávno, dávno, naozaj to bolo pred 15 rokmi, keď som začala hovoriť o duševnom zdraví, kedy so mnou vyšiel taký rozhovor a to bola som bola akože prvá, kto tu takto, akože lokálna kolotočarská celebrita povedala, tak... Uh, tak sa mi začalo ozývať strašne veľa ľudí. Vtedy sa ešte dalo, akože iba tak ste si našli telefónne číslo, takže naozaj mi telefonovali ľudia, písali mi úplne cudzí. Ja som im vlastne sa všetkým snažila nejak pomôcť, pretože vtedy ešte nefungovalo IPčko, alebo linka Ligy za nezabudka. Ne, nefungovali ešte tak, ako teraz. Čiže naozaj nebolo sa kam obratiť. Dokonca vtedy mi aj v Lige povedali, keď, lebo cez nich som to vlastne išla, uh, lebo som im chcela pomôcť a všetkým ľuďom, čo sa boja o tom hovoriť a boja sa vyhľadať pomoc, lebo to mi prišlo veľmi nezmyselné. Chcela som im povedať, že sa to dá a bude im lepšie. Čiže na to som oslovila Lígu a potom spätne, keď som ich prosila, nech mi pomôžu s týmito ľuďmi, ktorí sa mi ozývajú, tak mi povedali, že majú ísť k obvodnému lekárovi, ktorý ich pošle k psychiatrovi. Čo už, čo bolo hrozné, pretože vlastne vy už keď sa odhodláte po veľmi dlhej dobe, kedy si uvedomujete, že vám je zle a nemáte sa na koho obrátiť a nájdete niekoho, napríklad teda mňa, komu to poviete a vypýtate si prvýkrát v živote tú pomoc, že sa o seba takto postaráte. Možno s myšlienkami suicidnými, to je jedno. Urobili ste obrovský krok, že ste to niekomu povedali. A ah, Chodte k obvodnému. Čiže ja som to vtedy riešila na vlastnú pesť a, a zahňala som si psychologov, e, psychiatrov a tam som rozposielala týchto ľudí prosto. E, som bola vstupná ambulancia. A raz mi zavolala večer taká pani. Asi o 10. večer. A je, že ja že poviem, prosím. A ona, že, že či som to ja. A že plakala a povedala mi, že mi strašne chce poďakovať za to, že o tom rozprávam náhlas, lebo že jej syn uh, sa stal obeťou samovraždy, pretože mu nechcela veriť, že, že má problémy a že on hovoril o mne aj o tom článku, že má mi pozri sa, tuto to aj táto píše a to sú blbosti a že to si tieto celebrity na tom robia PR a chcú byť zaujímavé, už nevedia, ako byť zaujímavé. Normálne sa mi ospravedlnila za to a povedala, že keby vtedy to takto nebrala, tak jej syn mohol žiť, keby mu pomohla. A ona mu nepomohla, lebo si prosto myslela, že je to blbosť. A neviem, je toto relevantné odpovedne na tú otázku? You know, len, akože, on to smeroval aj k tomu, že či sa to podľa vás vráti späť? Či sa zase vráti... vrátiame do doby, že, že to bude opäť, že sa budú možno ľudia o tom báť rozprávať, aby to vlastne proti ním ako myslím. keby... Že Za tých 15 rokov ne? sme sa posunuli. Ja viem, že Mnohí ľudia to nevidia a stále je tej pomoci málo. My tu máme napríklad 48 detských psychiatrov na Slovensku. Hej, Veď, to tiež neviem, či nebol váš sladký. No. <laughs> ale, ale máme... E, tu na psychológa čakáte 2-3 mesiace. Teraz si zoberte, že predtým je tá doba, kedy sa odhodláte vôbec k nemu ísť. Hej. Čiže aj tak je to, ešte to nie je úplne dobré, ako to tu je. Ale oproti tým 15 rokom, kedy tu fakt nebolo nič tak je to akože obrovský posun. Ja to vidím. Ja to vidím, pretože v tom existujem s týmito témami, na, dovolím si povedať, na dennej báze. Čiže je, je, to dobre a nemyslím si, že sa to môže vrátiť späť, lebo už aj zo zahraničia, aj všetky tie Instagramy a TikToky sú plné všelijakých Akože sú tam aj kraviny, to je jasné, ale je tam aj veľa ľudí, ktorí o duševnom zdraví veľmi múdro rozprávajú. A veľa e, prosto nejakých možností pomoci a mladí ľudia to sledujú a ja verím tomu, že... že to títo ľudia kvôli nejakému tarabovi nevzdajú, že, že sa prestanú venovať duševnému zdraviu. Je to samozrejme veľmi hlúpe, ob, obzvlášť pre... Ja každého človeka, ktorý sa o seba postará ako Vanda napríklad, lebo ona dala raz takú fotku, že už vysadila lieky. Ja, ja som o tom všetkom vedela, samozrejme skôr ona je moja priateľka. A... A ve, veľakrát mi pomohla, a je to, takže mňa sa to veľmi dotklo, že na ňu niečo také povedal, lebo ak je niekto naozaj veľmi racionálny a múdry, rozhladený človek so správnymi názormi, je to fakt Vanda. A, takže, takže ja viem, že to bola strašná blbosť a pokiaľ si niekto myslí o Vande za to, že prejaví svoj názor, že je psychopatka, že to povedal Taraba, tak tam nebude chyba na Vandinej strane. A je mi to ľúto a dúfam, že nemá deti a že ich bude vedieť podporiť, ak im bude ťažšie napríklad. Ďakujem vám veľmi pekne. To bola posledná otázka dnešného podcastu v redakcii. Ďakujem pani Turnu že ste si našli čas. Ďakujem pani Fontová, že ste ma pozvali. <laughs> Moje meno je Veronika Fontová a doprite na budúce.